prezident republiky doktor Eduard Beneš odišiel s paňou Hanou Benešovou na Slovensko k kratšiemu pobytu. Sme s pánom prezidentom na ceste z Bratislavy do Topolčianov. Nové Zámky. Tu privítal pána prezidenta slovenský ľud so spontánnou a opravdovou radosťou. Na stanici sa zhromaždili početné spolky, zástupcovia Zväzu partizánov a zástupcovia mládeže. K pánu prezidentovi prišli aj slovenskí presídlenci z Maďarska. Prijal ich zástupcov vo vlaku. Presídlenci rozprávali s pánom prezidentom o svojom novom živote vo vlasti. Z Nových Zámkov pokračuje pán prezident v ceste do Topolčianov. Topolčiansky kaštiel, kde býval prezident osloboditeľ Tomáš Garrigue Masaryk, je teraz sídlom prezidenta budovateľa doktora Eduarda Beneša.